paradoxne aj teraz je vidieť, že žijeme v hybridnom svete, pretože jeden z našich diskutujúcich je pripojený online, čo môžeme chápať aj ako takú výhodu toho online sveta, hybridného sveta, pretože nám dáva nové možnosti. Ale okrem toho, ako každý nový objav, každá nová situácia má veľké množstvo nezamýšľaných dôsledkov a nejakým spôsobom má aj negatívne dopady na náš život. A my sa budeme v dnešnej diskusii zaberať práve tými trošku negatívnejšími dopadmi na náš život. Pozrieme sa, čo ich ovplyvňuje, pozrieme sa na vieru Slovákov trošku, alebo presvedčenie Slovákov, inklináciu obyvateľov Slovenska ku konšpiráciám a ako život v hybridnej realite ovplyvňuje rôzne generácie a predovšetkým tú mladšiu generáciu. A o tomto sa budeme rozprávať s našimi dvoma hostiami. Online host je Jakub Šrol, ktorý pôsobí ako výskumník na Slovenskej akadémii vied a jeho témou je hlavne psychológia a psychologické dopady online sveta a súvislosti s konšpiračnými teóriami. A našim ďalším hosťom je Martin Valach, ktorý pôsobí ako sociálny pedagóg v Centre poradenstva a prevencie v Banskej Bystrici. Takže je to také spojenie vedeckého a praktického v jednej diskusii. A moje meno je Roman Hofreiter a pôsobím na Univerzite Mateja Bela na katedre sociológie a sociálnej antropológie. Neviem, či mám teraz dať, že allow recording. Asi dám. Uvidíme. Snáď nevybuchneme. Zdá sa, že nie. Snáď nie. Je to dokonalá hybridná situácia. Nešlo by to bez toho, aby nejaký technický problém nenastal. Dobre. Ja by som začal takou úplne všeobecnou úvodnou otázkou, ktorá sa ešte priamo netýka tých konšpirácií a života priamo v hybridnej realite, ale z vašej praxe, obaja, jeden z výskumníckej a jeden z tej praxe sociálneho pedagóga, človeka, ktorý je v kontakte s mladou generáciou, čo považujete za taký najväčší problém toho života v online svete? A teraz bez ohľadu na tému diskusie, takú naprvú, čo považujete za hlavnú tému toho života v online svete? A začneme asi online hosťom. Jakub Šrol. Dobre. A ďakujem teda za slovo. Ja ešte teda pridám, že na nešťastie som sa zo zdravotných dôvodov nemohol zúčastniť osobne na diskusii, ale som šťastný, že môžem byť pripojený aspoň takto online a teda verím, že nás čaká podnetná diskusia. No už teda k tejto otázke, je to trošku ťažká otázka na začiatok, ale asi, keby som to mal tak zhrnúť, tak myslím, že to, čo ja považujem za najväčší problém a zároveň aj jednu z najväčších výhod toho online sveta, alebo teda internetu, je vlastne to neuveriteľné množstvo informácií, ktoré je na internete obsiahnuté. No vlastne v minulosti, keď sme potrebovali odpoveď na nejakú konkrétnu otázku, ktorú sme skrátka nepoznali, tak čo nám zostávalo v podstate? Mohli sme sa spýtať nejakého odborníka, mohli sme si prečítať nejakú knižku, mohli sme ísť teda do knižnice a vyhľadať si tú informáciu. Dneska už v podstate kdokoľvek na pár klikov na mobile vie vyhľadať odpoveď takmer na akúkoľvek otázku. No lenže táto neuveriteľná dostupnosť informácií je samozrejme umožnená zároveň tým, že kdokoľvek iný môže na internete vlastne nechať akýkoľvek text, ktorý teda môže byť aj úplne pochybnej kvality. A k tomuto textu sa vie dostať samozrejme obrovské množstvo ľudí. Čiže v tomto ja myslím, že je aj ten základný, tá silná stránka internetu a zároveň tá slabá stránka internetu, pretože tých informácií tam naozaj tak veľa, že keď si chceme vyhľadať odpoveď na akúkoľvek aj pomerne jednoduchú otázku, často v podstate narazíme na množstvo úplne rôznorodých odpovedí a je na nás, aby sme si vyhodnotili, ktorá z nich je dôveryhodnejšia a prečo. A mnohí ľudia s tým majú skutočne problém. A teraz Martin Valach. Dobre, no ja
na to nadvážim možno z takého trošku iného spektra a práve z pohľadu človeka, ktorý je v kontakte s tou mladou generáciou, bavíme sa teda o druhý stupeň základnej školy a strednej školy a oni samozrejme s tým online svetom pracujú trošku ináč, respektíve ako iné naratívy si z neho vyberajú a ja čo vnímam ako taký najväčší problém v súvislosti v tomto prípade so sociálnymi sieťami je to, že je to v podstate kultúra narcizmu, kultúra neustáleho ako ukazovania sa v tom dobrom svetle a zároveň pre mnohých ľudí je to akýsi hlavný kanál nejakých emočných výlevov. A z tohto vlastne toto potom nabaluje nejakú duševnú nepohodu, problémy v duševnom zdraví, psychickej pohode a tak ďalej, pretože všetci vieme, že na tých sociálnych sieťach sa takmer každý prezentuje iba v tom dobrom svetle, takže ja toto vnímam ako také prepojenie medzi tým duševným zdravím a medzi tou kultúrou narcizmu, ktoré primárne sú tie sociálne siete na to obsiahnuté a vlastne na to vlastne stávajú celý ten message. Dobre, ďakujem. Obe témy by sme mali aj otvoriť v rámci tejto diskusie. Ja by som teraz trošku nadviazal na to, alebo sa spýtal v súvislosti s tým, čo aj Jakub Šrol povedal, že je problém si vybrať v tom množstve informácií a možno vy ako psychológ, ktorý sa tomu venujete, tak možno by ste nám mohli aj trošku objasniť to, že v podstate na základe čoho si ľudia vyberajú, treba možno ktorej idei, myšlienke budú veriť, lebo to nie je vždy len nejaká racionálna voľba, tam je veľa množstvo iných faktorov, ktoré do hry vstupuje. A v podstate možno ktoré rôzne aspekty vstupujú do hry, že niekomu sa niekto príjme aj tie, ako to vy nazývate, také tie nezdôvodnené vysvetlenia alebo nerozumné vysvetlenia a proste s nimi pracuje ďalej. No, tak to je vlastne z psychologického hľadiska je to pomerne teda komplexná otázka, lebo tam naozaj vlastne môžeme hovoriť akoby o mnohých faktoroch a ja ich skúsim tak zhrnúť do takých troch širokých oblastí, povedzme. Určite tam vieme hovoriť o nejakých faktoroch na strane, ktoré zvykneme nazývať epistemické, teda sú to vlastne faktory, ktoré sa týkajú spôsobu, akým uvažujeme. Ale napríklad, že povedzme ľudia vzdelanejší, s vyššou úrovňou nejakého analytického myslenia, alebo ktorí lepšie chápu, ako sú povedzme poznatky vo vede vyrábané, často dokážu lepšie odhalovať niektoré typy nejakých dezinformácií, lebo tam proste vidia niektoré tie slabosti, ktoré tie argumenty teda prezentujú. Ale myslím si, že každý z nás si vie aj predstaviť človeka, ktorý je naozaj veľmi inteligentný, veľmi analytický a napriek tomu verí nejakým jednoznačne nepravdivým informáciám. Čiže tam si treba uvedomiť, že tieto kognitívne faktory, nejaká tá vyššia inteligencia naozaj nás nevedia ochrániť, povedzme, pred nepodloženými informáciami. Preto, lebo aj ľudia, ktorí sú veľmi inteligentní, často vlastne nenarábajú s internetom napríklad tak, že by si hľadali povedzme poznatky pre a proti nejakému tvrdeniu, ale často vlastne vyhľadávajú iba informácie, ktoré nejakým spôsobom potvrdzujú to, čo oni už si ako od začiatku myslia. Sa vlastne zvykne označovať aj ako nejaké kognitívne odchýlky, napríklad konkrétne toto je teda sklon k seba potvrdzovaniu. A po druhé vlastne môžeme hovoriť o nejakých takých skôr emocionálnych faktoroch. My vieme napríklad z viacerých štúdií, že dezinformácie sa zvyknú šíriť častejšie v čase nejakých spoločenských kríz. Koniec koncov nemusíme chodiť ďaleko, vieme si to predstaviť na príklade pandémie COVID-19, vojny na Ukrajine či migračnej krízy v Európe. A vlastne každá z týchto situácií vyvoláva v ľuďoch nejaké pocity úzkosti, bezmocnosti a takéto pocity potom vlastne akoby zhoršujú tú našu schopnosť vyhodnocovať informácie nejakým spôsobom analyticky a teda zvyšujú naše podliehanie nepodloženým presvedčeniam. A do tretice môžeme vlastne spomenúť tiež nejaké sociálne faktory, ktoré teda súvisia s tým, že človek je tvor spoločenský, že každý z nás má nejakú potrebu vlastne patriť do nejakých skupín a keď sa v týchto našich akoby primárnych skupinách vyskytujeme, môže ísť o rodinu alebo o priateľov alebo o kolegov, tak vlastne stále dookola akoby počúvame tie isté názory na nejakú problematiku, taký podobný typ argumentov a môže sa nám potom stať, že my vlastne preceňujeme, že toto si myslia všetci okolo nás
A pričom tomu tak nie je, len my sme uzatvorení v tej našej sociálnej bubline. Hej. Myslím si, že po voľbách si asi veľa ľudí povedalo, že ako táto strana mohla skončiť s tak nízkym výsledkom, veď všetci okolo mňa ju volili. Hej. Tak to je presne príklad takéhoto uzatvorenia sa do sociálnych bublín. Ako vlastne v týchto sociálnych bublinách sa niektoré názory, a to môžu byť aj nepodložené presvedčenia, vlastne dokážu šíriť. Ja teraz trošku vystúpim z roli moderátora a teraz tiež by som k tomu doplnil, že sa teraz ukazuje, že tá téma na Slovensku, čo bola očkovanie, tak Slovensko, okrem toho, že malo relatívne nízku zaočkovanosť, tak ľudia uvádzali, že najviac čerpajú informácie o zdraví od suseda. A proste to zohráva tú rolu, že od suseda a v podstate máme takú tendenciu potom preberať tie názory, ktoré kolujú v tej komunite okolo nás viac, ako nepristúpia tie názory zvonku. Dobre, môžeš doplniť, čo len chceš. Ja by som doplnil v tomto prípade, že áno, súhlasím s tebou, Jakub, že sa ukazujú a vlastne mnohé výskumy to potvrdzujú, že vzdelanie ani inteligencia vlastne nie je nejaký obranný štít voči dezinformáciám a k konšpiračnému mysleniu. Ukazuje sa skôr teda, že je to schopnosť mať veci vo svojom živote pod kontrolou. Ľudia, ktorí dokonca sa ukazuje korelácia a súvis medzi vierou v rôzne nadprirodzené javy a paranormálne javy a podobne a náchylnosťou na tento typ myslenia. Skrátka, ľudia, ktorí, lebo tam automaticky vynára sa predstava, že niekto iný ovláda moje konanie, že všetko sa pre niečo deje a skrátka je to vplyv nejakých vonkajších skupín, tak toto myslenie potom veľmi ľahké preklopiť aj do toho myslenia, že takto uvažujem o tých, povedzme, aj geopolitických veciach, o veciach, ktoré sa dejú u nás vo svete a podobne. Takže za mňa je v tomto kľúčový aspekt a faktor to, ako má človek rozvinuté kritické myslenie. Pre mňa kritické myslenie znamená schopnosť analyzovať svoje vlastné myšlienkové pochody, pretože tie mi dávajú príležitosť mať veci viac pod kontrolou a robiť lepšie rozhodnutia. Takisto to konfirmačné myslenie, ktoré si aj ty spomínal, je tiež veľmi prítomné a tiež ten sklon k seba potvrdzovaniu nie je od neho ďaleko práve k tomu, aby človek uveril nejakým konšpiračným naratívom. Takže to vzdelanie naozaj sa ukazuje, že nie je vôbec nejaký plášť a dokonca sa aj ukazuje, že človek, ktorý je v nejakej oblasti, môže byť kriticky mysliaci, tak v inej oblasti ako môže ľahšie sklznúť do tých naratívov, tých nepodložených tvrdení. V podstate aj ďalšia otázka sa týka trošku toho, lebo dneska sa ten termín konšpirácia možno aj trochu nadužíva. Nemyslím, ale proste čokoľvek, čo mi nevyhovuje, tak sa označí z ktorejkoľvek strany ako konšpirácia. A možno teraz otázka na Jakuba, ako by sa dalo vlastne definovať tie nepodložené informácie. Mne sa ten termín veľmi páči, lebo obchádza ten veľmi zaužívaný... Taký buzzword. Hej, áno. Z toho termínu konšpirácia sa stalo také slovo, ktoré ako z fašizmu, že už v podstate nevieme, čo znamená. A ako by si ty vlastne definoval tie nepodložené informácie? A možno aj ako ich odlíšiť od niečoho, čo je v demokratickej spoločnosti bežné, a to je diskusia a rôzne názory. Aké je medzi tým rozdiel možno trošku, aby sme si uvedomili. Dobre. Ja skúsim vlastne prejsť tie hlavné pojmy, s ktorými asi aj v tejto diskusii budeme narábať a trošičku ich vysvetliť. A veľmi, veľmi súhlasím, že ten termín konšpirácia alebo konšpirátor, že ono to skoro už v dnešnej dobe stratilo význam. Mám pocit, že takto sa vlastne označuje človek alebo názor, ktorý teda s ktorým nesúhlasíme. Hej, takto označíme. Presne ako s tým pojmom fašizmus. No a pritom už teda samotný tento pojem je vlastne sám o sebe mylný, lebo keď povieme konšpirácia po slovensky znamená sprisahanie, teda zväčša nejaký tajný plán, nejakú tajnú spoluprácu nejakej mocnej skupiny ľudí, ktorí sa snažia o nejaký zlodesný cieľ. A teda konšpirátor, z toho logicky vychádza, je sprisahanec, teda účastník tohto sprisahania, nie človek, ktorý hovorí o tom, že nejaké sprisahania existujú. A teda treba povedať samozrejme aj to, že keď sme pri sprisahaniach, tak sprisahania sa vo svete dejú a vieme nájsť nejaké príklady vo svete, ja neviem, aféra Watergate alebo aj na Slovensku.
zavlečenie Kováča mladšieho do zahraničia napríklad. Ale teda o tom, o čom my sa tu primárne rozprávame, to sú konšpiračné teórie, kde vlastne ide o nejaký pokus, nejaké nepravdepodobné a zjednodušené vysvetlenie dôležitých spoločenských alebo politických udalostí práve prostredníctvom nejakého toho údajného sprísahania bez toho, aby vlastne človek mal nejaké dostatočne presvedčivé a konkrétne dôkazy. A taktiež vlastne používame ten taký všeobecnejší termín dezinformácie, ktorý označuje vlastne rôzne formy nejakých zámerne šírených, falošných, skreslených alebo zavádzajúcich informácií. A teda pokiaľ šírime nejakú nepravdivú konšpiračnú teóriu, tak to znamená, že šírime aj dezinformácie, a to je teda širší termín, a ktorý sa dá ešte odlíšiť od pojmu misinformácie, čo sú opäť vlastne nejaké zavádzajúce informácie, ktoré ale človek šíri bez toho, aby tam mal vlastne nejaký zlý úmysel. To znamená, povedzme, niekto vytvorí zmanipulovaný obrázok, ako je ukrajinský prezident niekde na bále, povedzme v Rusku, začne ho šíriť a niekto iný ho v dobrej viere prezdieľa, tak to prvé je dezinformácia, to druhé už je iba misinformácia. A teda, aby som sa dostal k tomu poslednému pojmu nepodložené presvedčenia a prečo vlastne ja používam tento pojem asi najčastejšie, je to preto, lebo vlastne ja aj moji kolegovia, kolegyne, my vlastne v našich výskumoch neskúmame, že prečo ľudia veria nejakým presvedčeniam v zmysle, či povedzme oni šíria na Facebooku takéto presvedčenia, či oni chcú zavádzať a či oni chcú klamať. Čiže my tento zámer tam nemáme, my skúmame iba obsah tých presvedčení, pýtame sa ľudí, čo si myslia a pýtame sa ich práve na veci, pre ktoré neexistujú nejaké konkrétne dôkazy a preto ich označujeme ako nepodložené presvedčenia. Čo je vlastne kategória, ktorá zahŕňa aj konšpiračné teórie, ale aj vlastne nejaké pseudovedecké povedzme teórie, hypotézy, aj keď často sú to iba nejaké také domienky, ale napríklad aj paranormálne javy. A nejaký highlight z vašich výskumov by si nám vedel? Akože ak by si mal urobiť rezumé veľmi krátke, čo vám vychádza. A highlight v zmysle, no tých výskumov máme dosť veľa, takže... Akože niečo také veľmi zaujímavé teraz, čo by sa hodilo aj k tejto téme, do tejto diskusie. Jasné, no podľa mňa taká relatívne nedávna, pomerne zaujímavá vec, ktorá nám vlastne vyšla v jednom výskume, ktorý sme robili hneď vlastne po začiatku vojny na Ukrajine. A v tých prvých mesiacoch, kde sme sa vlastne pýtali ľudí na dôveru rôznym nepodloženým presvedčeniam ohľadom tohto konfliktu, a ukázalo sa nám, že ľudia, ktorí im veria, sú obrovskej miere prekryvu, naozaj obrovskej. Tí istí ľudia, ktorí vlastne verili rôznym nepodloženým presvedčeniam, konšpiračným teóriám o pandémii COVID-19. Nebolo to veľmi prekvapivé, ale zároveň podľa mňa je veľmi zaujímavé, lebo to podnecuje zamyslieť sa nad tým, že či sú títo ľudia naozaj akoby špecificky náchylní dôverovať nejakým nepodloženým informáciám, alebo či ten dôvod nie je vlastne oveľa prozaickejší, že sú to vlastne ľudia, ktorí sledujú nejaký typ zdrojov, nejaký typ médií a tie médiá vlastne šíria tento typ obsahov. Tak to je taký relatívne nedávny highlight. Dobre, teba, Martin, by som sa možno spýtal skôr tak osobnejšie, že ako ty si vlastne rozlišuješ to, čo je nepodložené tvrdenie od niečoho, čo je súčasťou nejakého názoru, alebo... Tak ako snažím sa to trošku vždycky rozobrať na drobné. Ono vlastne aj výskumy ukazujú, ktorým som sa ja stretol, že veľmi ťažko človek vie opustiť nejakú hodnotovú orientáciu pri zmene nejakého názoru alebo nejakého naratívu. A pre mňa nejaké nepodložené tvrdenie je v zásade proste hypotéza, ktorá nie je dokázaná. Bez toho, aby som to ako nejako ďalej rozvíjal. Samozrejme, môžeme o tom diskutovať, môže byť to predmetom nejakej debaty, ale v zásade je to nejaká nepodložená hypotéza, ktorá má nejaký charakter, kde sú zahrnuté nejaké tretie strany, ktoré to ovplyvňujú, ktoré my nevidíme. Takže to je pre mňa asi také vysvetlenie. A nadviažem aj na to, teraz aj na tie výskumy Jakuba trošku, ale chcel by som sa spýtať, že v podstate viaceré výskumy, bol taká informácia o konšpiračnom indexe. Neviem, či ste to zachytili. Tak viaceré výskumy akoby ukazujú, a už aj opakovane, aj z iných tém, pri iných témach, nemusí to byť len COVID, ale aj iné témy, ktoré sa objavujú,
že na Slovensku sa v porovnaní s okolitými štátmi, ale možno aj s takým širším zahraničím, ako by viac darí týmto rôznym nepodloženým tvrdeniam. Vy máte nejakú odpoveď, že prečo to tak možno je? Čo sú tie hlavné príčiny? Lebo ten online máme všade. Hej? Samozrejme, Amerika je trošku výnimka, tam má svoje problémy, ale prečo to Slovensko sa možno zdá také špecifické v tomto? Ja musím povedať, že ja teda poznám aj viacero tých výskumov, ktoré presne porovnávajú vlastne nejakú mieru konšpiračného myslenia na Slovensku a v zahraničí, aj tento založený na konšpiračnom indexe, prípadne vlastne prieskumy Globseku. A ja som trošičku skeptický k tým výsledkom preto, lebo aj my sami robíme vlastne niektoré medzinárodné porovnania a tam ono je to trošičku technická téma, ale skúsim sa aspoň dotknúť. Je vlastne veľmi náročné porovnávať nejakú mieru konšpiračného myslenia naprieč krajinami. Lebo keď dám, povedzme, nejaký konkrétny konšpiračný výrok, ja neviem, že teda dvojičky, povedzme, zrútila americká vláda, že celá za tým stojí ona, celé to zamaskovala a tak ďalej a tak ďalej. A tento konkrétny výrok nechám ohodnotiť ľuďom v 10 krajinách, tak to, že ľudia v nejakej krajine mu veria viacej, nemusí nevyhnutne znamenať, že oni veria konšpiračným teóriám viacej, ale možno toto nie je populárna konšpiračná teória v danej krajine. A táto námietka sa podľa mňa dá stiahnuť na väčšinu týchto medzinárodných porovnaní. Oni teda často pracujú s nejakým širším množstvom položiek, aby sa vlastne s týmto vyrovnali, ale stále to vlastne môže iba znamenať to, že tie položky, na ktoré sa pýtajú, sú na Slovensku, povedzme, častejšie súčasťou aj nejakého politického diskurzu a podobne. Čiže toto môže byť do istej miery ten dôsledok. Ja som teda trošku skeptický voči tomu hovoriť, že vlastne že Slováci sú povedzme nejako špecificky náchylní veriť konšpiračným teóriám, aj keď úplne otvorene priznám, že možno som v tomto názore aj v menšine oproti niektorým iným výskumníkom a výskumníčkam. Teraz z toho tvojho nejakého pozorovania v tej škole alebo medzi tými mladými, máš pocit, že táto náchylnosť možno preniká aj tam? Ako robím workshopy, aj sa častokrát bavím s deťmi o mediálnej gramotnosti a mediálnej výchove a mám pocit, že oni to nie je ich téma. Že ich v zásade tá geopolitika a nejaké tieto naratívy až tak nepriťahujú. Skorej teda vnímajú nejaké svoje idoly cez sociálne siete, influencerstvo a podobne, ale ako nemám na to dáta, nikdy som taký výskum nerobil, ale tá spätná väzba, ktorú od tej generácie, povedzme, tých dnešných stredoškolákov a druhý stupeň základnej školy, ktorý teda vnímam, tak nemám pocit, že toto je ich téma, že by sa ako zaoberali nejakými príčinami nejakých geopolitických vecí. A ešte k tej otázke by som vlastne chcel povedať, že prečo sa, alebo teda tiež som toho názoru, že nemyslím si, že Slovensko v tomto nejako extra vyčnieva v súvislosti s príklonom k tomuto formu myslenia, ale zase myslím, že v každý štát má trošku svoje DNA a svoju takú historickú traumu, ktorú si častokrát nesie a myslím, že v súvislosti so Slovákmi je to, že u nás sa strašne dobre darí takému spomienkovému optimizmu a romantizácie minulosti a stále máme pocit, že nám niekto ublížil, že Slováci sa tak radi lutujú, že za naše problémy môže vždycky niekto iný, tak to je ako, za mňa je to dosť dobrý základ preto, aby som si takéto myslenie osvojil aj vo výklade a vo vysvetlení rôznych faktorov, ktoré okolo seba vidím. Áno. Tam ja iba úplne na chvíľočku, že to vlastne súvisí s takým, čo jednoznačne vlastne vidíme v tých výskumoch na Slovensku, máme veľmi silný pocit napríklad takého nejakého ohrozenia Západom, že keď sa vlastne ľudí pýtame na nejaké postoje k USA, je čas ľudí, ktorí sú vyslovene, hovoria, že USA sem príde a ničí našu identitu, alebo Brusel nám prikazuje, čo máme jesť a robiť a my s tým nemôžeme nič robiť. A potom je zase druhá časť ľudí, ktorá vlastne podobné pocity zdieľa napríklad vo vzťahu k Rusku. A tieto pocity nejakého ohrozenia sú veľmi silné a naozaj tie sa veľmi silno spájajú potom vlastne s konšpiračnými teóriami, ktoré akoby hovoria niečo o USA, o Európe alebo o Rusku. Takže toto je jeden z takých širších spoločenských faktorov, ktorý sa určite v tomto dá spomenúť. Ja tomu aj vlastne do nejakej miery rozumiem, keďže
ten trend vždy taký bol, že ľudia, ktorí sú z rurálnych častí, hrá tam samozrejme rolu aj nejaká vzdelanosť, tak oni sa najviac cítia ohrození takým tým kozmopolitným životom a majú pocit, že sú im brané nejaké hodnoty a tradície, v ktorým sa oni strašne cítia ako poškodení. A ešte u Slovákov je to možno prehlbené práve tým pocitom sebaľútosti. A sú to častokrát ľudia, ktorí riešia existenčné veci, tak vtedy aj z takého psychologického hľadiska je to istá emocionálna úlava, že si nájdem proste nejaký terč, ktorý obviním za to, kde sa ja momentálne nachádzam a možno kam smerujem. Takže ako ja rozumiem tomuto mysleniu a vlastne tým ľuďom to nemám za zlé, pretože tiež vychádzajú z nejakých socioekonomických kontúr a sú ovplyvnení zasa inými faktormi, ako sú možno ľudia v mestách, ktorí majú väčší prístup k informáciám alebo inak s nimi narábajú, iný prístup k vzdelaniu a podobne. Takže to je taký ten konflikt identít, ktorý dneska vlastne smeruje k tomu, že sme v podstate odsúdení k večnej hádke. Hej. Takže tak toto vnímam momentálne. K tejto téme možno ste aj otvorili trošku, čo ma zaujíma. Trošku úplne vystúpime z toho konšpiračného myslenia, ale takú všeobecnejšiu tému by som dal. Lebo ste otvorili tú tému, že treba Západ nás ohrodzuje a tak ďalej. Myslíš si, že s tým súvisí aj to, že také tie určité, ja by som to aj nenazval, že konšpirácie, ale také podozrivé pozeranie na niečo ako gender ideológie a tak ďalej, že to s tým môže súvislieť? Alebo ako Pavol Hardoš odkazuje, že za týmito rôznymi ako keby odsúdeniami gender ideológií alebo v podstate ako spochybňovanie témy rodu, rodovej rovnosti, práv a tak ďalej, že sú nejaké typy aj konšpirácií. Tak by som sa chcel spýtať, že prečo je asi táto téma na Slovensku taká relatívne populárna a úspešná? Súvisí to len s tou rurálnosťou alebo má to aj iný kontext, možno zaujímavý? Ono v podstate ja už, aj keby som akoby nadviazal na to, čo bolo povedané presne o tomto nejakom konflikte identít, čo je vlastne nejaká táto polarizácia v našej spoločnosti, ktorá presne akoby nahráva vytváranie takýchto nejakých zástupných tém, nejakých zástupných konfliktov a práve to, čo teda niekto zvykne nazývať gender ideológie, je vlastne akoby takýmto zástupným konfliktom, na ktorom sa akoby identifikujú tie skupiny tých ľudí. Často podľa mňa tieto témy v skutočnosti viac ako čokoľvek, čo by sme vlastne nejako prirodzene mohli mať ako ľudia, aj keď samozrejme ja rozumiem, že z rôznych dôvodov aj napríklad náboženských ľudia môžu byť viacej skeptickí alebo negatívne naladení voči niečomu takémuto. A myslím si, že často oveľa viac ako nejaké také prirodzené naladenie, čo tá téma v skutočnosti odráža, je vlastne ten politický diskurs, ktorý sa okolo nej tvorí. Že niekto vlastne takúto tému zneužije na to, aby poukázal, čo je úplne typické pre vlastne konšpiračné teórie, že existuje nejaká vonkajšia skupina ľudí, ktorá sa snaží ohroziť nás, nejakú vnútornú skupinu tým, že sem povedzme príde, zoberú nám naše deti, v prípade migrantov, že nám zoberú našu prácu, naše peniaze. Že tam je úplne typický tento prvok toho, že my ako nejaká skupina sa máme zle, pretože existuje nejaká iná skupina, ktorá nám robí zle. A tam už si vlastne do tejto formulky môžeme dosadiť už LGBTI komunitu, mocných ľudí, migrantov a podobne. Myslím, že každý si vie predstaviť. Ja by som iba vlastne k tomuto chcel dodať, že keď je to dneska takáto téma vôbec spoločenská, tak ja si na jednej strane ako myslím, že je dobré, keď je v spoločnosti nejaká zdravá skepsa. Hej, voči tomu, ako fungujú úrady, ako funguje vlastne nejaké politické dianie, ale myslím, že už sa to ako preklopilo do nejakej spoločenskej paranoje, minimálne u nejakej časti populácie a práve to je ten zárodok toho, že dneska máme taký konflikt identít, politických identít, hodnotových identít. Hej, že vlastne to je ako vlastne to je dôsledok polarizácie, že na jednej strane nejakého spektra je jedna hlasná väčšina, na druhej je druhá. Vlastne výsledok je taký, že keď tieto dve strany hovoria, že ešte iba viacej prilákajú a posilnia tie svoje dva tábory. Takže ťažko povedať, ako z toho von.
momentálne ako to veľmi optimisticky nevyzerá, ale zasa myslím, aj keď pracujem teda s tou generáciou tých ako mladých ľudí, tak myslím, že oni toto, ako fakt toto nie je úplne ich téma a mám pocit, že sú takí viacej tolerantnejší, sú viacej otvorenejší. Že oni tento konflikt pre nich nie je až tak podstatný. Hej? Oni skorej riešia úplne iné veci a vlastne tým, že aj prednášam o rôznych subkultúrach, ako tú problematiku myslím, že celkom ako dobre mám zmapovanú, tak dneska ani takéto škatulkovanie u tých mladých ľudí alebo nejaké viditeľné vyhranenie vôbec nie je podstatné. Ja dneska musím sa v tých mladých ľuďoch, mám pocit, že viacej vrtať, aby som zistil, aké majú myšlenkové pochody a vlastne ako vnímajú veci okolo seba. Nie sú tak viditeľne oddelení a nemajú ani takú potrebu sa proste vyhraňovať. Takže je to také mám pocit, že sú také dva svety teraz pomerne výrazné. Ty si v podstate teraz otvoril aj tému, ktorá v tej diskusii ma celkom zaujíma. A to si otvoril ten, ako keby, že aj ten online svet sa nejak vekovo delí. A mňa by možno zaujímalo, aj si to začal, že ako vlastne v tom online svete mladí ľudia fungujú, pracujú. Musí s nimi relatívne častom kontakte, oveľa častejšom ako ja napríklad. Sú istá veková skupina, proste má istú sociálnu sieť, na ktorej je aktívna viac. Facebook je dneska vlastne archaický nástroj pre dnešnú generáciu. Skorej sa idú samozrejme vizuálne veci ako Instagram, TikTok a podobne. Samozrejme vieme, čo má výhody, nevýhody, ako v zásade všetko, ale ako ten Instagram nie je úplne platforma pre nejaký hate, alebo teda nejakú diskusiu, ktorá takmer vždycky sklesne do nejakej hádky. Skôr je to také ako vizuálne a oni vlastne práve tieto internetové hejty a diskusie, proste toto ich nezaujíma. Že to skôr filtrujú. Takže myslím, že tá mladá generácia dneska používa viac vizuálne nástroje ako tie obsahové, že by si čítali nejaké dlhé články a nedaj Bože ešte strácali energiu s tým, že si budú čítať nejakú diskusiu o tom. Tomuto iba pridám, že my vlastne na toto máme aj dáta z veľkých reprezentatívnych prieskumov, kde je presne vidieť, my keď sa pýtame ľudí napríklad, aké sociálne siete používajú, že Facebook už je primárne sociálna sieť pre teda staršiu generáciu. Potom máme nejakú tú strednú od tých 25 do 35 rokov, ktorá povedzme najviac u nich prevažuje ten Instagram a potom u mladších ľudí najmä ten TikTok. Čiže hej, toto je tam akoby veľmi jednoznačne vidieť, ako sa vlastne tí ľudia na tých sociálnych sieťach líšia. Ja ešte by som dodal k tomu, zase vystúpim z tej roli moderátora a prejdem do roli niekoho, kto povie nejakú informáciu do diskusie. A že minulý týždeň som bol na konferencii, ktorú robila Rada mládeže Slovenska, ktorá tam prezentovali sa rôzne výsledky a jeden kolega tam ukazoval, ako je v zásade Facebook vekovo vychýlený. Na základe interakcií, on stiahol tie veľké dáta ohľadom interakcií, mal k ním prístup, tak proste ukazoval, že v podstate tí ľudia, ktorí najviac diskutujú, robia ten reach, obsah a všetky tie veci na tom Facebooku, to je vlastne kategória pomaly na 40 alebo 50 až viac. Že my sa tu dakedy pohoršujeme nad Facebookom, ale on je v podstate už, on zachytáva nejaký typ staršej generácie s nejakým pozadím. Hej? Proste 100 000 dosah sa môže zdať veľký, ale v zásade nemusí byť až taký, on cirkuluje medzi sebou. Takže asi aj na to treba prihliadať, keď máme niekedy paniku z toho, čo sa deje na Facebooku, takže treba si dávať väčší pozor na starých rodičov, než na mladých ľudí. Môže ešte. No, vlastne aj asi sa tiež možno o tom ešte budeme baviť, ale ja si paradoxne myslím, že viac riziková a ohrozená skupina je v súčasnosti práve tá dospelá. Práve tá stredná generácia, ktorá mnohí z nich teda vyrastali v dobe, keď proste tie médiá boli iné a boli možno nejaký jeden zdroj hlavný a to, čo sa niekde napísalo alebo povedalo, tak v zásade bola pravda plus minus. Ale čo ako vnímam ešte ako väčší problém, že vlastne tí starší ľudia nevnímajú internet ako verejný priestor. Keď sa ako zapájajú do nejakých diskusí, tak to skôr vnímajú ako debatu niekde v
v súkromí, niekde pri pive, pretože tá spätná väzba tam nie je taká ako v realite. Hej? No, tak tam sa tie zábrany rúcajú a tá staršia generácia ako by nevedela ich ovládať. Skôr mám taký pocit, ale vlastne je smutné, že na ňu nemáme reálny dosah. Hej? Podstatne nižší v rámci nejakého vzdelávania ako pre tú generáciu, ktorá je momentálne školopovinná. Tým sme v podstate otvorili aj ďalšiu tému, ja som sa možno už ste to načali, ale ešte môžeme v tom pokračovať. Lebo to, čo ste povedali, tak sa zdá, že nie všetky skupiny v spoločnosti majú ako keby minimálne ten problém s tými nepodloženými informáciami alebo s konšpiráciami rovnaký problém. Máte ako keby vy v tom výskume aj dáta, že treba mladší ľudia už to vedia lepšie rozlišovať ako starší užívateľia, alebo že proste, že treba starší ľudia viac podliehajú tomu vplyvu tých konšpirácií a možno aj aké sú dôvody tohto? Áno, no ono je toto vlastne veľmi zaujímavé, lebo ja presne nadviažem na to, čo Martin povedal, že vlastne so staršími ľuďmi je v tomto akoby väčší problém preto, lebo oni vlastne v rámci vzdelávania neboli podchytení v tom, že by sa vlastne teda učili niečo o sociálnych sieťach, ako s nimi pracovať. A myslím teda, keď boli v škole, samozrejme, že sa dá vzdelávať aj dospelých ľudí. Ale paradoxne, my keď sa pozeráme akoby na to, ako rôzne vekové skupiny podliehajú nejakým nepodloženým presvedčeniam, tak je to veľmi často dosť vyrovnané. Až prekvapivo, keď si vlastne uvedomíme presne nejaké takéto možno nie úplne najšťastnejšie narábanie so sociálnymi sieťami u starších ľudí. Ale ono to akoby má nejaké svoje špecifika. Napríklad začiatkom vlastne pandémie COVID sme videli, že starší ľudia naozaj viacej akoby dôverovali rôznym nepodloženým presvedčeniam o tom víruse, o očkovaní, o testovaní a tak ďalej. Ale tam sa napríklad dá uvažovať o tom, že vlastne tá pandémia bola väčšou hrozbou pre starších ľudí, že títo ľudia sa mohli cítiť ohrozenejší, bezmocnejší a to môže byť tiež jeden z dôvodov, prečo aj vlastne viacej dôverovali takýmto informáciám. Ale trúfam si tvrdiť, no vlastne dáta máme napríklad aj ku klimatickej zmene, že rôznym nepodloženým presvedčeniam v tomto kontexte teda menej veria mladí ľudia a viacej veria starší ľudia. Opäť tam sa dá uvažovať vlastne o tom, že mladší ľudia často o tejto téme teda viacej vedia, už o nej diskutujú na školách, majú nejaké tie poznatky. Ale trúfal by som si tvrdiť, že možno sú aj nejaké témy, pri ktorých by práve že mladší ľudia možno dôverovali dezinformáciám viacej, keby to bola taká nejaká téma, ktorá vlastne na nich akoby nejako nasadne. To je iba taký nejak, ale ako na toto nemám konkrétne dáta, ale napríklad to si myslím, že nejakí mladí lavicovo ladení ľudia môžu byť náchylnejší veriť povedzme tým neovereným informáciám, ktoré momentálne šíri Hamas počas vojny v Izraeli a v pásme Gazy. A práve kvôli nejakému tomu svojmu osobnému nastaveniu, nie ani tak kvôli tomu, že by nevedeli narábať so sociálnymi sieťami alebo internetom. Mňa vlastne aj v tejto súvislosti napadá, že čo ja vnímam ako taký hrozbu alebo také riziko pri sociálnych sieťach a mladých ľuďoch je, aké vzory dneska si vlastne preberajú cez sociálne siete. Častokrát sa stretávam s tým, že je tam nejaký obdiv k takej tej toxickej maskulinite a teda k týmto naratívom. Takisto mám pocit, že veľmi sa dneska darí takej tej motivačnej rétorike. Hej, že veľa influencerov a youtuberov sa prezentuje tým, ako zbohatli a že čo urobili. A teraz, že ty, keď toto urobíš, tak tiež toto dosiahneš. A je to taký hazard práve s tým duševným zdravím, lebo ako reálne, aké percento z nich bude mať veľmi podobnú vývojovú líniu ako mizivé. A tomuto sa dneska dosť darí a myslím, že to prispieva k duševnej nepohode mnohých mladých ľudí, ktorí toto nevedia kriticky zhodnotiť. Dobre, už som niekde zachytil, že starých dôchodcov kedysi lákali na hrnce a mladých ľudí dneska lákajú na kolagén, lebo myslím, že pani Plačková veľmi predáva kolagén, takže kolagén sú hrnce pre mladých v dnešnej dobe. Niečo také som zachytil. Dobre, ostal by som teraz stále ešte možno pri tej téme mládeže, alebo mladých ľudí internet, lebo aj to je téma, ktorej sa trošku treba venovať pri tom živote v online svete. A je to možno taký trochu paradox, ale
mladí ľudia, ktorí žijú veľa na sociálnych sieťach, veľa času tam trávia, tak aj výskumy napríklad Rady mládeže zo Slovenska zase ukazujú, že vzrastá ten pocit osamelosti a psychickej nepohody medzi mladými ľuďmi, keď sa robia tie opakované merania. Ale v zásade nielen medzi nimi. V podstate to sa chcem spýtať, možno najprv teba a potom Jakuba, že je to taký paradox, že v dobe robustných online sociálnych sietí vlastne sa nám zvyšuje ten pocit osamelosti a nepohodlia. Vedel by si tu vysvetliť, akože v čom sú možno tie príčiny, alebo to, čo v tých rozhovoroch s tými mladými ľuďmi, chlapcami a dievčatami akože zachytáva, že čo sú tie zdroje tejto vzrastajúcej osamelosti? Myslím, že čiastočne za to môže práve tá prezentácia na sociálnych sieťach, že všetci sa tam ukazujú hlavne teda v tom dobrom svetle, každému sa darí, všetci sú spokojní, usmiatí, šťastní a nikto nemá problémy. A keď toto sleduje možno nejaký jedinec, ktorý si prechádza nejakou emocionálnou krízou, tak môže ako veľmi ľahko nadobudnúť dojem, že on je stratený a jeho život nemá zmysel a zachádza, teda môže mu to prepuknúť nejakú úzkostno-depresívnu poruchu v tom horšom prípade. Takže ja mám pocit, že tá kultúra narcizmu, o ktorej som hovoril v úvode, do veľkej miery ovplyvňuje teraz tú duševnú pohodu tých dnešných mladých ľudí. A čo si sa ešte pýtal? Tá druhá časť otázky bola aká? Tá osamelosť. Tá osamelosť. Tak to je všeobecný fakt, že dneska vlastne nevieme byť sami. Aj v kuse sme s niekým v kontakte, minimálne online. Ale zase ako osamelosť, byť sám neznamená byť osamelý. Hej? Musíme myslieť na to, že samota je aj dobrá, keď je nejaká dočasná a môže pre mňa robiť nejakú formu psychohygieny. Problém je už, keď je tá osamelosť konštantná. To znamená, keď je tam nejaká sociálna izolácia a podobne. Ešte vlastne s tou duševnou pohodou a nepohodou dneska veľmi, veľmi myslím, že súvisí aj závislosť na pornografii, pretože vlastne tie sociálne siete pracujú s našim dopamínom. Ako vlastne akákoľvek látka, alebo teda akákoľvek závislosť látková alebo nelátková. A čo teraz vnímam, lebo vlastne riešime častokrát v práci aj prevenciu rizikového sexuálneho správania a túto tému mladí ľudia veľmi otvárajú, práve pornografiu. A aj s ľuďmi, s ktorými som sa rozprával, ktorí sa tiež tejto téme venujú, tak naozaj vnímame trend, že ten postoj mladých ľudí k tejto problematike je úplne iný, ako bol ešte pred 2 rokmi. Akože dneska majú o tom veľa informácií, poznajú tie rizika, vedia ich veľmi explicitne pomenovať a skôr to odmietajú. Čiže skôr je ten postoj, samozrejme pri zdravom kognitívnom vývine sa bavíme o nejakých zdravých sociálnych väzbách, tak ten postoj tých mladých ľudí je a priori odmietaný. Myslím, že do istej miery za to môže popkultúra, pretože môže v úvodzovkách, pretože viacero influencerov v posledných rokoch túto tému otvorilo a začalo poukazovať na tie riziká. Takže tu vlastne presne máme ten dôkaz toho, že tie sociálne siete môžu byť aj dobré, aj zlé. Hej, že v závislosti, ako s nimi narábame a čo si z nich bereme. Ale ten postoj tých mladých ľudí k tejto téme je skôr teraz takýto. A samozrejme, môžeme robiť prevenciu, akú chceme. Stane sa, že niekto pošle niekomu intimné fotky, dojde tam potom k nejakému vydieraniu, kyberšikane a podobne. Ale zároveň ako tá dnešná generácia úplne inak vníma nahotu. Hej, úplne inak s ňou pracuje a nie je to pre nich... Môžeš povedať, že v čom sa prejavuje to, že to inak vníma, inak s ňou pracuje? Je pre nich viacej častá. Je pre nich viacej prirodzená, viacej sú s ňou teda v kontakte, je viacej vizuálna. Tým pádom vlastne pre nich to nemusí byť až taká v úvodzovkách tragická vec, keď sa niečo takéto stane. Že teda niekto pošle nejaké fotky intimné, lebo sa to deje na školách a naozaj môžete robiť osvetu a prevenciu, akú chcete, ale proste štatisticky tam vždycky nejaké percento bude, ktoré teda z tohto bude vybočovať. Tak je to také, vravím, no je to
toto má tiež také dve strany mince. Aj tí influenceri majú pozitívny dopad, vedia o tomto robiť osvetu. Na druhej strane to môže byť vlastne taký tenký ľad, že sa prevládne teda skôr tá negatívnejšia stránka. Dobre, možno Jakub, aj mám pár otázok ešte k týmto témam. Ja možno vlastne tak trošičku akoby okrajovejšie k tej samote. To je vec, ktorá vlastne sa stala trošku centrom záujmu práve počas pandémie COVID, kedy naozaj sa stalo, že vlastne niektorí ľudia akoby sa dostali do toho cyklu dezinformácií takým spôsobom, že vlastne na tom začali vznikať v ich životoch nejaké konflikty v rodinách medzi priateľmi a títo ľudia vlastne začali byť sociálne vylúčení. My teda naozaj vidíme, že vlastne ľudia, ktorí dôverujú niektorým konšpiračným teóriám, vykazujú vyššiu mieru osamelosti. A je trošičku ťažšie vlastne zatiaľ z tých dát určiť, že či je to tak, že vlastne ľudia sú osamelí, viacej sa potom uzatvárajú na ten internet, kde si nájdu nejaké takéto vysvetlenia. Alebo či je to teda tak, že oni najprv uveria nejakým nepodloženým presvedčeniam a potom v dôsledku toho sa vlastne stanú sociálne vylúčenými, pretože sa povedzme na základe týchto svojich nejakých extrémnych presvedčení vlastne dostanú do konfliktov so svojimi blízkymi ľuďmi a tým pádom začínajú byť osamelí. Ty si v podstate teraz otvorila jednu otázku, ktorú som preskočil, alebo jednu tému, ale trošku mňa to teraz zaujíma čisto ako laika. Ale to je v podstate otázka, že či nazvime to tieto nepodložené tvrdenia alebo konšpirácie, že či oni majú aj nejaký vplyv na to, ako sa mení tá psychika človeka. Alebo že či tam tá kauzalita nie je taká, že nejaký typ psychologickej charakteristiky človeka ho vedie k tomu, že vyhľadáva. Hej, akože vzťah medzi tým, že časté čítanie môže mať zásah aj do psychologických charakteristík človeka, alebo že či tie psychologické charakteristiky vedú k tomu, že aj na tom internete si začnem vyhľadávať viac. Hej, to je tak, že teraz to predispozícia ku konšpiračnému mysleniu. Ale hlavne ma zaujíma tá prvá vec, že či to má zásah a potom aj do psychiky. Psychického nastavenia, že či to môže meniť osobnosť veľmi výrazne. To je veľmi zaujímavá otázka, o ktorej sa zatiaľ vie vlastne veľmi málo. Celkovo vlastne konšpiračné teórie, keď sa skúmajú ich dopady, najčastejšie sa skúmajú dopady v zmysle skôr nejakých takých akoby spoločensko-psychologických. Poznáme napríklad to, že ľudia, ktorí dôverujú konšpiračným teóriám, majú naozaj veľmi, veľmi nízku dôveru v oficiálne inštitúcie, ako napríklad vláda, alebo teda nedôverujú vedcom, lekárom, radšej to považujú tak, že oni si nájdu vlastne to najlepšie nejaké vysvetlenie alebo riešenie danej situácie. Oveľa menej vieme vlastne o nejakých dôsledkoch na tú nejakú ich na tej individuálne psychologickej úrovni. Ale teda dobrou správou je, že teda tieto výskumy začínajú vznikať, keďže vlastne oni sú akoby v niečom kompletovanejšie, že tam skutočne treba tých ľudí sledovať dlhodobo, robiť ten tzv. Longitudinálny výskum, kde pozeráme vlastne aj to, ako sa tie presvedčenia tých ľudí vyvíjajú a ako sa to potom vlastne prejavuje prípadne na nejakých následkoch na tej individuálnej psychologickej úrovni. Zatiaľ neviem o nejakých výskumoch, ktoré by toto úplne jednoznačne vedeli zodpovedať. Tak potom, keď sa o niečom dozvieš, tak nám daj vedieť, lebo ma to veľmi zaujíma. Chceš k tomu niečo dodať? Nie? Teraz asi nie. Keď si odpovedal na tú predchádzajúcu otázku, tak ma tam veľmi mňa zaujala tá téma, čo si otvoril trošku, a to je tá toxická maskulinita. Viem, že to boli takí tí predstavení, boli potom v Rumunsku, to boli takí influencerské hviezdy, ale je to naozaj vidieť? Aj sú. A je to naozaj vidieť. Ty to v praxi vidíš, hej? A v čom sa možno prejavuje v názoroch, predpokladám, že asi skôr chlapcov, ale že či aj napríklad dievčatá niečo prijímajú z tohto naratívu? No skôr som sa samozrejme stretol s tým, že k tomuto vzývajú chlapci a oni ako v zásade... keď sa s nimi bavím, tak ako oni neobhajujú úplne tú toxickú maskulinitu ako takú, ale baví ich to, že ten človek, v tomto prípade asi sa teda bavíme o Andrew Tateovi, ktorý že má vlastne taký ten drive, že hovorí všetko to, čo si myslí. Hej, tak
a takisto ten motivačný prvok, že ako si zarobil peniaze, v podstate v zásade vymyslel pyramidovú hru a toto im imponuje viacej ako nejaké ako patriarchálne nazeranie na svet a neovplyvňuje to v zásade ich tak, že by teraz mali nejaký zlý vzťah k ženám, alebo ak áno, tak nie je to také výrazné percento, si myslím. Skorej teda obdivujú tú mužnosť, tú odvahu, ten spôsob prístupu k života, že zarobil som peniaze, teraz ma všetci poznajú, teraz učím druhých zarábať, pretože ten motivačný prvok je vlastne, ten narratív je teraz tak populárny, že sa vlastne šíri od hip-hopu až po sociálne siete. Ale zase tiež to musí byť ako ovplyvnené aj nejakým ako kognitívnym vývojom a takisto aj nejakými sociálnymi väzbami už v predchádzajúcom živote toho mladého človeka. Takže v zásade, keď mne sa Mike Spirit zdá smiešný, tak on môže mať dosah v istých skupinách ľudí, hej? S tými svojimi motivačnými knižkami a statusíkmi. Určite, presne tak. Poznáš napríklad influencerov, ktorých sledujú dnešné deti? Vôbec, to si uvedomujem, že tam je úplná medzera. Neviem o tom nič, preto ťa tu máme. Už ani ako ja to nestíham sledovať, samozrejme. Tiež je to aj vekovo nejako kategorizované a každý teda mladý človek sleduje niečo iné. Ale ako stretávam sa s tým, že rodičia netušia, že koho obdivujú ich deti, koho pozerajú na sociálnych sieťach, kto je ich obľúbený influencer. Nebavia sa s nimi o tom a potom sú veľmi prekvapení mnohí z nich. A ešte aj v súvislosti možno teraz s tým, čo je tak niekedy až nechutne preberaný ten prípad, čo sa stal na východnom Slovensku. Myslíš, že tie sociálne siete majú tendenciu ako keby zvyšovať takéto psychologické šikanovanie, alebo neviem, ako by som to presne nazval, ale môžu mať tento silný dopad? Tak je to určite nejaký efekt rozpínavosti, ale nemyslím, že v tomto prípade by tam bol nejaký prvok copycat efektu takzvaného, že nejaké nápodoby, keď niečo takéto sa virálne šíri na internete, ktorý by tam bol zrejmý. Nikdy som nič také nezaznamenal. Ale myslím, že ako téma vôbec duševné zdravie je dneska pre mladých ľudí veľká. Oveľa viac to vnímame práve po tej korone a po tom lockdowne. A tiež je dôležité, že v akom veku tie deti boli tým lockdownom zasiahnuté. Ako to ovplyvní, to je vlastne potom výsledok toho, ako v akom sú oni teraz duševnom rozpoložení. Ale nie len samozrejme, hej, je tam XY ďalších faktorov, je to konštelácia viacerých vecí, ale tá téma duševného zdravia a vôbec zvládania stresu, záťaže, to je teraz ako téma, ktorá ich dosť zaujíma. Dobre. Ešte Jakuba by som sa spýtal, lebo v podstate už to tu bolo trochu otvorené. Martin to otvoril a to je tá otázka možno závislosti na celkovo. Akým spôsobom vlastne sa vytvára možno tá závislosť na online svete. Ona asi funguje podobne ako pri neviem, či pri alkohole, alebo ten systém je možno rovnaký, ale akým spôsobom vlastne sa môže človek dopracovať a v čom sa možno prejavuje ten online svet a potom zistím, že možno mám problém. No v tomto musím povedať, že toto vôbec nie je nejaká oblasť, do ktorej ja by som bol expert, čiže tam viem povedať, že možno maximálne tak niečo trošičku k tomu, že svoje do toho alebo určite do toho vlastne zasahujú už samotné to, ako sú tie sociálne siete nastavené. Lebo ono vlastne to, čo my vidíme, keď otvoríme nejakú sociálnu sieť, či je to Facebook, alebo Instagram, alebo čokoľvek iné, ale vlastne diktuje nejaký algoritmus, ktorý nás spoznáva a podsúva nám obsah, ktorý je vytvorený tak, aby my sme na tej sociálnej sieti strávili čo najviac času, pretože keď na nej strávime čo najviac času, tak sociálna sieť nám môže podsúvať viacej a viacej reklamy a tým má z toho viacej a viacej peňazí. Preto vlastne sa aj často stane, že máme taký pocit, že napríklad na niektorých sociálnych sieťach, typicky na Facebooku, že sa šíria vlastne nejaké nenávistné alebo negatívne príspevky oveľa viac ako nejaké pozitívne správy.
Práve preto, lebo toto sú často obsahy, ktoré nás tam udržujú. Sú to vlastne nejaké šokujúce správy, kontroverzné správy, ktoré v nás vyvolávajú povedzme hnev alebo strach. Ale to sú vlastne informácie, ktorým venujeme prirodzene pozornosť a tým pádom na tej sociálnej sieti potom dlhšie strávime. Teda nie je to úplne odpoveď na otázku, ako sa buduje závislosť, ale vlastne nejakým spôsobom to trošku vysvetľuje, prečo na tých sociálnych sieťach vlastne chceme tráviť viacej času, lebo oni sú špecificky na to vyrobené. Ja som si až teraz uvedomil, lebo ty si hovoril, že Facebook nenávisť, ale ty si hovoril, že Instagram to je taká tá radosť, nie? Neviem, či by som to takto definoval, že je radosť, ale ten obsah je iný, aj tá cieľová skupina je iná, tak tým pádom ako... logicky ten content bude viac taký lifestyleový skôr a taký skôr teda možno práve aj ten narcistický. A teraz čo je horšie, je teda na diskusiu, či je to teda tá krčmová debata, ktorá je častokrát prítomná skôr na tom Facebooku, alebo potom tá kultúra narcizmu, ktorá je skôr prítomná na tom Instagrame, respektíve TikToku. Aha, takže keď chcete odísť z nenávisti na Facebook, choďte na Instagram a budete smutní aj tak. Ale inak. Ale možno inak, áno. Hej. A možno ešte, lebo už hodinu sme tu, taká moja posledná, možno taká záverečná otázka, potom môžeme dať priestor aj divákom. A možno zase tak všeobecnejšie a uvidíme, možno sa otvoria aj ďalšie témy. Ale čo je podľa vás dôležité, ako keby urobiť také nejaké, keby sme mali urobiť nejaké dôležité rozhodnutie, aby nás ten hybridný svet nejakým spôsobom neprevalcoval, lebo teraz sme ani neotvárali tému umelej inteligencie, čo je úplne ešte komplikovanejšia téma, ale nejdeme ju. Jednak, aby sme neupadli možno za nejakého takého konšpiračného, nazvem to pekla, alebo konšpiračné nejaké alebo aj letargie a možno aj zase do tej osamelosti a tej nespokojnosti so samým sebou, lebo vidím len samých pekných ľudí. Čo asi by mala spoločnosť, možno školstvo, možno keby nejaké 2-3 body kľúčové, ktoré by sme mali urobiť. Jakub. Dobre, no tak na úrovni nás, čo je asi vždycky dobrou radou, hoci to nie je jednoduchá vec, je sledovať viacero rôznych zdrojov informácií. Teda nepríjmať, povedzme, informácie iba z nejakej našej preferovanej sociálnej siete a z toho, čo nám vlastne ona akoby podsúva, ale naozaj, povedzme, dať si tú námahu, rozlišovať medzi tým, skade ku mne nejaká informácia prichádza a čo mi hovorí. Vlastne vieme sa pomerne jednoducho vycvičiť v tom, aby sme boli trošičku citlivejší na to, keď vlastne niekto píše texty, ktoré sa nás snažia manipulovať, teda vyvolávať na nejaké silné emócie, používajú nejaké clickbaitové obrázky a titulky. Toto sa vieme vlastne naučiť, povedzme, my sami. Hoci je to samozrejme niečo, čo sa dá takisto vzdelávať vlastne na školách alebo nejakým doplnkovým spôsobom. Dôležité je tam podľa mňa extrémne taký ten sociálny aspekt, ktorý sme tu načali viackrát a to je podľa mňa viacej sa akoby rozprávať o takýchto veciach s ľuďmi vo svojom okolí. Ja mám taký pocit, že sme dospeli do takého štádia vlastne tej polarizácie v spoločnosti, že keď sa stretnú dvaja ľudia, rýchlo zistia, že povedzme na nejakú tému majú odlišný názor, tak si povedia, že to nemá zmysel sa baviť, že on si myslí niečo úplne iné. To je pre mňa absolútne fascinujúce, lebo ja mám pocit, že práve vtedy má zmysel sa rozprávať, keď máme na veci odlišné názory, že to mi najčastejšie dá najviac, aj keď samozrejme iba za podmienky, že vlastne obidvaja účastníci vedú tú diskusiu v nejakom slušnom móde, že sa vzájomne rešpektujú a že sa snažia navzájom pochopiť a nie navzájom presvedčiť. Na úrovni slovenskej spoločnosti, čo je jedna vec, ktorá nám dlhšie chýbala, potom vlastne sa v tejto oblasti niečo spravilo a teraz vlastne uvidíme, ako sa to vyvrbí, je nejaká úroveň vlastne strategickej komunikácie štátnych inštitúcií, ktoré by skutočne mali sa snažiť podľa môjho názoru s ľuďmi komunikovať takým spôsobom, aby boli dôveryhodné pre čo najväčší počet ľudí na Slovensku, aby im prinášali proste informácie, na ktoré sa tí ľudia vedia spoľahnúť. To znamená, keď je nejaká fakt komplikovaná, povedzme, politická otázka, geopolitická otázka, kde človek často nemá šancu si vlastne dohľadať dostatočne veľa informácií, aby ich vedel správne vyhodnotiť, alebo ich teda nevie správne vyhodnotiť, mali by sme tu mať vlastne
nejaké takéto zdroje informácie, ktoré by vlastne sa snažili komunikovať tieto informácie k ľuďom. Nemám pocit, že toto by sa veľmi dialo. Videli sme to veľmi silno napríklad počas pandémie, kedy naozaj tá komunikácia ohľadom vlastne niektorých tých opatrení, ktoré boli príjmané, naozaj nebola dostačujúca. Čo v konečnom dôsledku podľa mňa viedlo aj k tomu obrovskému rozšíreniu nepodložených presvedčení počas pandémie COVID. Ja by som sa na tú poslednú vec, čo si vravel, asi máš lepší prehľad, ako máme my tu, že či je nejaký štát, alebo ktorý by sa dal zobrať ako dobrý príklad tej strategickej komunikácie, že nejaký štát, ktorý to zjavne zvláda lepšie, možno ako zjavne my. No. Mňa teraz nápadajú nejaké príklady z Ameriky, ktoré boli teda fatálnymi zlyhaniami takejto strategickej komunikácie. Ale inak ja teda konkrétne nepoznám vlastne veľmi dobré porovnanie týchto štátov, ale keď som vlastne hovoril s nejakými ľuďmi, ktorí sa tejto téme venujú, tak myslím, že spomínali práve napríklad Britániu, ktorá je vraj v tomto celkom ďaleko. A to teda, ja nehovorím vlastne o nejakých vyjadreniach na úrovni, povedzme, že top politikov, hej, alebo vlastne poslancov, alebo prípadne ministrov, ministerky. Skôr hovorím o strategickej komunikácii, ktorý ide vyslovene z toho rezortu, a ktorý by si vlastne mal zachovať nejakú identitu a mal by vlastne dlhodobo komunikovať konzistentne nejaké témy, podľa mňa. Dobre, teraz môžeš ty odpovedať. A čo urobiť, aby nás ten online svet nezvalcoval, aby sme neupadli do nejakých konšpiračno-motivačných podľa mňa ako pre začiatok je podľa mňa dôležité si naozaj uvedomiť, aby sme vôbec ten online priestor vnímali ako verejný priestor. Už keď niečo hovorím verejne, tak aby som ako aj to robil so všetkými rizikami, ktoré to obnáša. To vlastne konec koncov sa bavím aj s tými mladými ľuďmi o tom, že aby aj oni edukovali svojich rodičov, že teda ten online priestor je verejný a dávam taký príklad, alebo teda také porovnanie, že keď odhalujem niečo zo svojho súkromia, tak aby som si dal takú rovnicu, že stojím niekde na námestí, povedzme tu v Banskej Bystrici, okolo chodia neznámi ľudia a ja tam robím slideshow svojho súkromia. A ak si položím otázku, že nebudeme vadiť, keď toto uvidia cudzí ľudia na internete, nebudeme to vadiť ako teraz, v tom kvázi na tom námestí, tak je to pre mňa taká, že si položím otázku, či mi to za to stojí, aby som niečo do sveta vypustil. Pretože tá spätná väzba v tom online prostredí je úplne iná. Takže za mňa ako základ je premýšľať nad tým takto a tiež nevnímať sociálne siete, internet ako nástroj na ventiláciu svojich emócií. Toto je podľa mňa niečo, v čom to dosť zlyháva a ovplyvňuje to duševnú pohodu, nepohodu obyvateľstva. Teraz nevravím vôbec iba o mladej generácie. Ja ako trošku to odľahčím, ale ja veľmi rád mám facebookovú skupinu Zvolen Fórum, ktorá je pre mňa taká nevyčerpateľná studnica humoru, keď ako chcem vidieť trošku do takej sondy, alebo keď je pre mňa taká sonda do mentality istého obyvateľstva, tak tam presne vidím, že ako sa tí ľudia v tom online priestore správajú. Môžeme sa na tom pobaviť, hej, môžeme sa o tom podiskutovať, ale v zásade je to práve príčina tam, že nerozmýšľajú nad tým ako nad verejným priestorom. A druhú vec, takú, čo by som chcel povedať, že dneska sa hovorí, že žijeme ako v tzv. Postfaktuálnej dobe a verili ľudia niekedy ako faktom v minulosti. Veď môžeme sa potom spýtať, lebo nepočuje ten kolega. Dobre. A ešte možno by som doplnil k tým médiám a vôbec k tým informáciám. Ja neviem, odkiaľ vlastne prišiel narratív, že médiá majú byť objektívne. Však samozrejme každé médium má aj nejakú ako hodnotovú orientáciu a keď tam je ešte teda ten novinár, tak častokrát, keď o niečom píše, tak dá tam aj ten svoj hodnotový rámec. Pokiaľ to má byť objektívne, tak to je potom spravodajstvo. A tam práve podľa mňa tam tie informácie nie sú tak atraktívne. Dobre, môžeme dať už aj hosťom
alebo divákom možno odpovedať alebo spýtať sa, ale neviem. Áno. Hej. Takže môžete sa pýtať. Hej, lebo aby počul hosť. Stačí takto. Ja by som sa vás chcel spýtať, vy ste párkrát spomínali pandémiu v súvislosti s konšpiračnými teóriami. A chcem sa spýtať teda, či konšpiračné teórie bolo, že vakcinovaní šíria vírus alebo nešíria vírus, lebo na začiatku pandémie to bol hoax, že keď sa spochybňovali vakcíny a tak ďalej. A o pár rokov sa preukázalo, že aj tí vakcinovaní to šírili a nebola tam prakticky žiadna ochrana. Takže čo boli vlastne tie konšpiračné teórie? Je to dobrá téma. Vlastne, keď sa rozprávame o tých nepodložených presvedčeniach, myslím, že sme to aj spomenuli, vyhodnocujeme ich vždycky vo vzťahu k tomu, aká je súčasná úroveň poznania. My sme to vlastne mohli vidieť aj začiatkom pandémie, keď vlastne vychádzali nejaké opatrenia, ktoré akoby boli odporúčané, že čo ľudia majú robiť. Povedzme, že či majú nosiť rúška, najprv sme nosili rúška, potom bola teda otázka, že či rúška vlastne znižujú prenos a že či potrebujeme respirátory a či respirátory znižujú prenos. Čiže áno, tá téma je mimoriadne akoby komplexná a počas pandémie sme videli, že tá situácia bola taká neprehľadná, že skrátka na začiatku sa prijímali opatrenia, pre ktoré skutočne napríklad aj WHO komunikovalo, že zatiaľ nemáme vedecké dôkazy o ich účinnosti. Dobre. Ešte ďalšia nejaká otázka k tejto téme? Alebo nie len k tejto téme? Dobrý deň, ďakujem za zaujímavú debatu. Ja by som sa rád opýtal, spomínali ste, že inteligencia vlastne neslúži ako nejaký ochranná clona pred šírením konšpirácie, že každý aj inteligentný človek môže byť náchylný na prijatie a prenos vlastne týchto dezinformácií. Chcem sa teda opýtať, že či ste možno v svojom štúdiu a záujme o téme zistili nejaké spoločné faktory, trebárs, že ľudia trebárs nevedia až tak započítať aké to slovíčko by som dal, že percentuálnu mieru alebo že treba predstava milióna akýchkoľvek jednotiek je tak iracionálna, že veľa ľudí vlastne zlyháva. Asi v tomto ohľade by som chcel postaviť tú otázku, že či tam nejako matematicky a štatisticky sa vie dohľadať, že ľudia nevedia úplne odhadnúť možnosť toho javu, že nastane. Neviem to lepšie zadefinovať, žiaľ. Teraz mám trému, prepáčte. Ďakujeme. Dúfam, že som teda správne pochopil otázku. Akoby toto, čo ste spomínali, my po anglicky zvykneme nazývať numeracy, alebo teda po slovensky často prekladané ako nejaká číselná zdatnosť, to znamená nejaká schopnosť manipulácie s číslami a to aj vrátanie toho, napríklad ako človek vie vypočítať nejaké základné pravdepodobnosti alebo povedzme konvertovať pravdepodobnosti a podobne. A vo všeobecnosti my vlastne, síce s týmto konceptom nerobíme príliš veľa, ale keď s ním robíme, tak vidíme, že tie čísla na Slovensku, ale často aj v zahraničí sú pomerne nízke, že ľudia s týmto naozaj majú problémy. A aj to je teda vlastne jedna z vecí, ktorá je do istej miery prepojená s dôverou nepodloženým informáciám. Ale je to približne do podobnej miery ako napríklad inteligencia alebo tá schopnosť analytického myslenia. Oni tieto faktory sú akoby negatívne korelované, negatívne prepojené s dôverou nepodloženým presvedčeniam, avšak tá sila toho vzťahu skrátka nie je taká silná, že by sme mohli povedať, že raz, keď človek je vzdelaný a inteligentný, tak vlastne úplne vie odolávať takýmto informáciám alebo presvedčeniam. Ja by som predsa len možno doplnil tú otázku, že ktoré faktory vám potom tam vychádzajú také tie najsilnejšie? Jasné. Tieto vlastne takéto, celú túto skupinku nejakých kognitívnych premenných ja by som označil za približne také stredne silné.
Merali sme rôzne emocionálne faktory, ako napríklad tú úzkosť, bezmocnosť. Tá tiež vlastne sa dá považovať za také stredne silné faktory prepojené s dôverou nepodloženým presvedčeniam, ale to sú vlastne faktory, ktoré strašne kolíšu. Napríklad počas pandémie ľudia na začiatku boli strašne vylakaní a potom po 2 rokoch, aj keď napríklad bola situácia zlá, tak už neboli až takí vylakaní, lebo už si viacej zvykli. Väčšina demografických faktorov, okrem teda vzdelania, je keď tak veľmi slabo prepojená s dôverou nepodloženým presvedčeniam. Teda tak, ako som spomínal, s tým vekom, rozdiely medzi mužmi a ženami a podobne. A čo nám vychádza ako najsilnejšie faktory sú práve tie také ideologické a sociopolitické faktory. Jednoznačne asi najsilnejší vzťah s dôverou konšpiračným presvedčeniam má práve napríklad nedôvera inštitúciám. Čiže keď neverím, čo mi hovoria médiá, keď neverím, čo mi hovorí vláda, tak potom hľadám tú pravdu inde. No, v tomto, ak sa nemýlim, tak vlastne Slovensko je na chvoste. Asi v nejakých barometroch v rámci dôvery v inštitúcii. A práve napríklad vláde to bolo extrémne nízko, aj keď posledné dáta, na ktoré ja si spomínam, sú už skoro možno aj rok staré. Takže nechcem teraz povedať úplne jednoznačne, ale áno, na tomto sme boli extrémne nízko. Ja by som aj povedal, že zase na Slovensku je dobrým mravom neveriť vláde, že to má aj svoje historické dlhodobé súvislosti, lebo tento región má v podstate, či meriate Poľsko, Česko, Slovensko, tak tá dôvera je nižšia než v iných. Ja by som len doplnil, že Francúzsko je v tomto tiež veľmi špecifické. Zvláda komunikáciu, všetko a ľudia aj tak majú veľmi nízku dôveru k vláde dlhodobejšie. To sú aj iné súvislosti v tým. Dobre, potom taká, že presne keď som vravel o tej zdravej skepse v spoločnosti, takže vlastne kde je tá hranica, hej, medzi zdravou skepsou a vecou, alebo ochotou veci nejako spochybniť a premýšľať nad nimi a kde už potom, kde sa to preklopí do tej takej možno paranoje až takej naozaj patologickej nedôvere. Dobre, ešte by som sa pozrel, ja tu teda cez to svetlo moc nevidím, či má ešte niekto. Moja stará mama vo svojom pokročilom veku 77 rokov vyjadrila vôľu, že by chcela smartfón. Môj bratranec jej ho teda kúpil na Vianoce, nainštalovali jej Facebook. V podstate začalo to úplne nevinne, recepty, nič ťažké. A keď začali Rusi, Ukrajina, tak sa začalo oháňať po mňom Benderovci. Proste nedelá, kľud, všetci sme sedeli a moja starka Benderovci sem, Benderovci tam, vravím si OK. Potom to začalo prituhovať. Bolo to stále horšie, v podstate sa z nej stalo doslova do písmena Kotlobovec. Nevedela som úplne ako naložiť s touto situáciou, tak som nenápadko zobrala jej telefón, polajkovala som jej PSK, Kristínu Farkašovú, B-komplexa. Nebolo to úplne ideálne riešenie, musím uznať, lebo asi po pol roku mi teda oznámila, že sa jej do mobilu hackli Američania. Vôbec som teda nezaevidovala, že by sa aj začali zobrazovať iné stránky a mňa by teda zaujímalo, ako s láskou komunikovať s niekým, koho si naozaj vážim, že sa v podstate dostala do špirály dezinformácií a ako jej to povedať tak, aby ma nezačala vyhodnocovať ako triedneho nepriateľa. Teraz neviem, kto, možno Jakub začne, ale k tomu sa môžeš aj ty celkom kvalifikovane vyjadriť. Začni Jakub, asi ty. OK. No, ja som túto otázku dostával fakt veľmi veľa v posledných 3 rokoch a je pravda, že neviem nejako veľmi uspokojivo odpovedať. Snažím sa väčšinou začať teda tým, že napriek tomu, že človek môže mať pocit na základe takýchto diskusí, že vlastne, že ten druhý človek akoby že v tých svojich názoroch niekam uniká, veľmi často vieme minimálne nájsť nejakú spoločnú reč, že proste vždy vieme nájsť veci, na ktorých sa zhodneme a s ktorými vieme začať tú diskusiu. A určite je dôležité nepristupovať k tomu rozhovoru spôsobom, že ten druhý človek si myslí hlúposti a my ideme ukázať, prečo si myslí hlúposti. Treba toho človeka vypočuť. Jeden relatívne nedávny prístup, ktorý sa vlastne momentálne aj testuje v štúdiách, je založený na tzv. Empatickom vyvrátení vlastne nejakých takýchto presvedčení, kedy naozaj skutočne najprv vyjadríme ten záujem o tú druhú osobu, čo si myslí, vypočujeme si, prečo si to myslí a potom sa začneme pýtať, na základe čoho si tá osoba vlastne tieto veci myslí, až prídeme k tomu, že sú tam nejaké zdroje, ktoré nejakým spôsobom vieme vyvrátiť. Ale uznávam, že toto nie je akoby prístup,
Ale respektíve ani nemyslím si, že existuje odpoveď na takúto otázku, ktorá by vlastne fungovala v akejkoľvek situácii. Ono je to tak individuálne a špecifické, že je skrátka veľmi náročné s takouto situáciou vlastne narábať. A je to náročné preto, lebo ako rodinný príslušník sme do toho viacej emocionálne zaangažovaní. Hej. A tam sa vlastne baviť na takej ako v úvodzovkách akademickej úrovni je v zásade ťažšie. Samozrejme závisí, ako mám nastavenú doma komunikáciu, ale je to náročnejšie ako baviť sa s niekým a priori v úvodzovkách neznámym a tam uplatniť tento prístup, ktorý si spomínal. Takže áno, to je ťažké, ale tiež si nemyslím, že je nejaký univerzálny postup, univerzálny spôsob ako na to. Vlastne my nemáme ľudí učiť, čo si majú myslieť, ale aby nad vecami premýšľali. Dobre, neviem, či hostia úplne vysvetlili. Dali návod jednoduchý, asi nikto na to nemá jednoduchý návod, áno, bohužiaľ. Pozerám sa cez lampu, že či je ešte vidieť niekoho, kto by sa niečo spýtal. Zdá sa mi, že asi nie však. Nevidím ani ja. Snažíme sa. Sme vo svetle reflektorov, ja v zásade prvýkrát. Áno, máme ešte dotaz. Tak by som sa vás chcel ešte spýtať, že či ste sa stretli s tým názorom alebo vtipom, že od konšpiračnej teórie k nejakým potvrdeným faktom niekedy je pár mesiacov, niekedy pár rokov, ale že proste tieto pojmy sú niekedy také relatívne, že proste už sú z toho vtipy, s prepáčením. A tá pandémia tu ukázala, nie náhodne som sa pýtal na tie vakcíny, nie náhodne som sa pýtal na celú tú politiku ohľadom covidu, ohľadom apartheidu a tak ďalej, teda rozdeľovanie ľudí na tých poslušných a neposlušných, čo sa vlastne ukázalo už teraz vedecky, že bolo to, ako to nazvať, bola to konšpirácia? Dobre. Kto začne? Kubo? Jakub? Neviem, či som sa stretol s vtipom, ale je to podľa mňa vlastne tá prvá vec, o ktorej sme sa rozprávali, že v dnešnej dobe, a robia to napríklad teda často aj politici, aj médiá, verejne známe osobnosti, vlastne sa ten termín konšpiračná teória, alebo teda konšpirácia, čo je ešte nesprávnejšie, vlastne používa na všetko a tým pádom absolútne stráca význam. Je ale teda treba povedať aj to, že existujú konšpiračné teórie, ktoré sa akoby neskôr odhalili ako pravda. A druhá vec je, že zvyčajne sa ako pravda neodhalili vlastne na nejakých sociálnych sieťach alebo takto, ale vlastne tie mechanizmy, ktorými to bolo odhalené, boli práve povedzme nejaký vedecký proces, nejaké vyšetrovanie alebo nejaká investigatíva v médiách. To v súvislosti s tou pandémiou v podstate tiež sme svedkami teraz niečoho podobného. Vlastne keď tá pandémia vypukla, tak teória, že sa mohlo jednať o ten lab leak, alebo teda nejakú nehodu v laboratóriách, bola tiež ako spočiatku označená viac ako teda konšpiračná teória a dnes je to v zásade ako vedecká teória, s ktorou sa pracuje. Hypotéza, s ktorou sa pracuje. Ja by som ešte k tejto téme doplnil jednu vec okolo toho covidu. A tam celý COVID spôsobil to, že tá vedecká prevádzka, to, ako sa robí veda, sa dostalo pred publikum. Lebo v podstate veda nefunguje tak, že hneď má odpoveď, ale sa v podstate stále testuje. Tam je ten proces falzifikácie. A to, čo ľudia videli, je, že tá falzifikácia bežala na verejnosti. Ona často beží niekde vnútri, v tých laboratóriách, a v podstate ľudia nevidia tie hádky vedcov o nejakých génoch, to je niekde na kongresoch a tak ďalej, ale teraz to videli v tej priamej prevádzke. Takže niekedy sa nedá povedať, že hneď, že tá alebo tá odpoveď je správna. My verejne sme videli spor pri niektorých témach vedcov o to, ako sa majú ľudia správať. A mohli sme vidieť, že v takých kritických situáciách, keď nie je nejaký dlhší čas, tak v podstate ľudia robia nejaký patchwork alebo nejakú koláž riešení, ktorú si myslia, že bude dobrá a potom po nejakom čase sa vyselektuje.
A celá tá téma, alebo celý ten život v tom istom období bol zároveň aj vystavený určitej úzkosti, aj preplnení nemocníc a to celé ako keby znásobovalo určite ten emocionálnu nepohodu, ktorá okolo toho bola. Hej, ale ja si myslím, že jeden z dôvodov toho, že nevieme vždy úplne rozlíšiť, alebo že vieme, ale dlhší čas to trvalo, pri tom covide bolo to, že treba aj fyzici sa teraz hádajú o teórii strún a tak ďalej, ale my to nevidíme, lebo nás to nezaujíma. Ale teraz nás to zaujímalo, tak sme videli tie spory a zároveň ako každý spor nás tlačí do toho, aby sme si vybrali možno nejakú stranu v tomto prípade, lebo aj na strane vedcov boli... Tam nešlo o spory, tam bol jeden názor povolený a ostatné boli cenzurované, takže tam nebola žiadna diskusia pri covide napríklad. Máme, Jakub, názor z publika, len som nedal mikrofón, že v tomto prípade nebola žiadna diskusia, že nebol to vlastne legitímny spor, ale bola vlastne prezentovaná vždycky iba tá jedna strana toho konfliktu. A že sa nakoniec ukázala ako konšpiračná teória v podstate. Tlmočím teraz. Nie som si istý, či by som súhlasil s tým, že úplne absentovala diskusia. Podľa mňa diskusia bola. Určite mohla byť lepšia, to v každom prípade. Neobhajoval by som to, ako napríklad slovenská vláda vlastne komunikovala vo vzťahu k pandémii. A myslím si, že sú to aj veci, ktoré napríklad na vedeckej úrovni viem, že sa momentálne akoby reflektujú. Koniec koncov, myslím, že aj WHO napríklad reflektuje to, že rozmýšľa nad tým, ako nastaviť, povedzme, nejaké mechanizmy, keby prišla najbližšia pandémia, aby sa toto zvládlo lepšie. Nie je to ľahká téma. Všeobecne komunikácia vedeckých poznatkov verejnosti je že extrémne ťažká téma. Ťažko sa mi vyjadruje vo vzťahu teda k pandémii, keďže to nie je to vec, ktorej ja by som sa venoval konkrétne, akoby tie povedzme biologické procesy. Vidím to možno trošičku viacej na svojom výskume, ktorým sa ja venujem vlastne komunikácii poznatkov vo vzťahu ku klimatickej zmene. Že často, akoby keď príde nejaká štúdia s nejakým poznatkom, tak za ten čas, kým sa ten poznatok odkomunikuje verejnosti, to je jak tá detská hra telefón, že vlastne vedci povedia niečo a kým sa to dostane k verejnosti, už je to vlastne tak akoby prekrútené, že s tou pôvodnou informáciou to relatívne málo má spoločné. No. Dobre. Pozerám cez svetlo reflektorov. Ak nie sú už ďalšie otázky, tak nevidím ani ja. By som poďakoval aj diskutujúcim, poďakoval by som aj Jakubovi Šrolovi a Martinovi Valachovi za to, že jeden online, druhý, že prišiel. Áno, ešte neviem, či to sme stihli do záznamu, tak by som chcel poďakovať aj Fondu na podporu umenia ešte raz, že podporil túto diskusiu, podporil Festival Embargo a vyjadrujeme nádej, že podporí aj ďalšie roky podobné aktivity. Všetkým vám pekne ďakujem a možno bude aj online raz tá diskusia. Dobre, pekný deň alebo pekný večer ešte. Pekný večer.